Ahojte diváci, vítajte pri mojom novom videu. V dnešnom videu si povieme storytime, ako som si zlomil ruku. Predsa asi skoro 3 rokmi. Ešte pred začiatkom videa nezabudnite dať like, odber a zvonček a užite si toto video. No takže, kde len začať? No takže, bol koniec letných prázdnin v roku 2019. Práve vtedy som šiel na hokej na tréning. Keďže som tam v tej dobe už chodil niečo cez 2 roky. Normálne som tak išiel, prišiel som tam na ľad a tam sa to celé stalo. Takže, normálne sme trénovali a mali sme ísť dozadu. A ja som sa sklzol a spadol som tak blbo, že som spadol na ľavú ruku. Neviem presne popísať miesto, kde som to tedy mal zlomené, ale bolo to niekde cca okolo toho zápestia. A vtedy, ako som spadol, strašne ma bolela ruka. Proste strašne. Potom som sa to aj pod studenú vodu dával, ale nepomáhalo. Až som nakoniec musel s tým do nemocnice, tam mi to vyšetrili. Dali mi normálne obvez a potom som kvôli tomu mesiac nechodil do školy. Ale mal som také ako keby niečo ako polovičné voľno, iba že so zlomenou rukou, keďže som celý september toho roku vôbec nechodil do školy. A potom, ako mi tú sadru dali dole, tak bola tá ruka z počiatku celkom to slabá, ale neskôr sa mi vrátila do poriadku. Takže, ja viem, toto bolo veľmi, veľmi krátke video, ale ak chcete ďalšie takéto videá, tak mi to napíšte dole do komentárov a nezabudnite dať like, odber a keď už dáte ten odber, tak už nezabudnite dať aj zvonček a my sa uvidíme znova na budúce. Dovtedy sa majte a ahojte.